Ak by ste sa po tieto dni rozhodli pre prechádzku bratislavským starým mestom, boli by ste zaskočení počtom turistov, ktorí sa tam nachádzajú. Španielčinu strieda japončina či angličtina. Čísla hovoria, že len od začiatku roka počet turistov u nás vzrástol o 25%. Kompetentní hovoria o dobrej marketingovej práci pri prezentácii Bratislavy. Silným argumentom je bezpečnosť. Podľa tzv. Indexu svetového mieru patríme medzi najbezpečnejšie krajiny na svete. V minulom roku sme historicky presiahli 1 000 000 turistov, je to 1 064 000 a dosiahli sme vyše 2 miliónov prenocovaní, 2 milióny 200 tisíc a vlastne priemerná dĺžka prenocovania sú 2 noci a 12, to znamená, že konečne zaznamenávame, že nám tu turisti zostávajú viacej ako 2 noci. Hlavné mesto sa počas nášho predsedníctva v Rade Únie chce prezentovať o mnoho viac. Pomôcť má 10 nových infostánkov na dôležitých dopravných uzloch, pod známym mostom SNPčkom, ale aj v Hainburgu či vo Viedni. Veľké sú očakávania, určite sa všetky hotely na to pripravovali veľmi intenzívne, vyše roka. Je veľmi dobré, že tá komunikácia už z hľadiska prípravy bola dosť intenzívna aj s ministerstvom zahraničných vecí, aj v rámci mesta. Robíme kampane hlavne v destináciách, odkiaľ sú priame letecké spojenia, a to je Berlín, Brusel a Viedeň. A osadili sme vlastne niekoľko stoviek ploch reklamných a ostatných ďalších vecí, ktoré sa týkajú nadlinkovej komunikácie. Zmenou prejdú aj veľkoplošné mapy v meste, rozšíruje sa špeciálna edícia skladacích map a informačno-propagačných brožúr. Dôležité informácie by mala poskytnúť aj webová stránka visitbratislava.com či nová aplikácia Bratislava City. My rozširujeme tú identitu Bratislavy, tú prezentačnú z takej tej nešťastnej, dúfam, že už v minulosti, Partyslava a podobné také tie reštauračno súvisiace veci na mesto kreatívne, mesto, kde je 10 000 mladých študentov, kde je obrovský intelektuálny potenciál, startupistická scéna, Hyperloop sa o tom rozmýšľa, lietajúci automobil, to sú všetko veci, ktoré priťahujú kreatívni ľudí, to všetko je zarámované v nádhernej prírode, ktorú máme blízko, sú tu dôležité biotopy, máme vinohrady, čiže treba to dobre nakombinovať a ešte spojiť s tou našou úžasnou dynamickou históriou, kedy prechádzali mestom kultúry, etnika, náboženstva a každý tu zanechal nejakú stopu. A toto je mix, ktorý je podľa mňa veľmi atraktívny. Pre TV Vega, William Šuška.